čo robíš? Umývam si zuby. Áno, to viem, ale prečo s mojou zubnou kefkou? Čo? To je moja zubná kefka. Nie. Ale áno. Táto? Bože, samo vedie fialová, fialová je moja. No, je fialová, takže je moja. Chlapče, ty si úplne mimo, fialová je moja. Táto je moja. Nie, je moja. Je moja. Je moja. Počúvaj, ešte dlho sa takto budeme naťahovať, alebo... No kým budeš trvať na tom, že chceš používať moju zubnú kefku, tak áno. Si blbec. Ešte raz mi povedz, že som blbec. Skús to. Túto kefku mi mama kúpila pred 2 týždňami, pretože tá moja je už dávno roztrápkaná. No to je síce možné, ale túto kefku kúpila mama mne pred 2 týždňami, aby som tu nejakú mal, keď sem prídem prespať. Počkaj moment, ty ju používaš už 2 týždne? Fuj. Ty tiež? Fuj. Čo sa zase deje? No to samo, ja som práve zistil, že on už 2 týždne používa moju zubnú kefku. No, tak to teda nie. Ty používaš moju. Vy sa hádate kvôli zubnej kefke? Áno, tak chlapci, čo ste škôlkári? Čo také sa môže stať, ak ste párkrát použili tú istú? Na to sa predsa nezomiera. Moment. Nie je to tá zubná kefka, čo mi Luisa kúpila pred 2 týždňami? To sa nie je pravda. No tak fú, tak ja už ju teda nechcem. Ani ja. Už si ju. Ani ja.